Mere! Sorry. Hoši a hošky. To sme trošku dojebali jej. Kedy sme 8? 8 teraz alebo 8 celkovo? 6 sme celkovo. Tož to napíšu celkom, hej. Čiže to je posledný deň. Ja som nehral. Foce, jak sa patrí. Zdravičko, dámy a páni, vítajte u epizódy čísla 5, myslím, na Brawl Stars. Strašne veľa komentárov bolo, konkrétne asi 2, kedy bude Brawl Stars. Je tu. Môžem odísť? Takto. V poslednej dobe som sa úplne na Brawl Stars nemal. Ja ho dám na full screen, sorry. Pretože tak nejak, no povedzme si úprimne, prestalo ma to celkom baviť. Proste ma to prestalo baviť a celkovo. Takže som si povedal, že dnes čo pôjdem robiť, tak je pušovať túto postavu, Eevee. Pretože ju mám stále na 0 trofejach a mám tu 16 dňový quest na ňu. Mám tu zo pár questov. Pôjdem ju pušovať na aspoň 600 trofej. Uvidíme, koľko pôjde. Čiže prvé, čo spravím, tak je... Hell, shit. No. Inak, za Byrona ma strašne začalo baviť hrať. Neviem prečo, ale proste ma to baví s ním. Mám zopár klubových týchto srand. Konkrétne asi 2500, čiže... Viete, čo ideme robiť? Aj keď ešte nie, ešte... Ešte ideme pootvárať túto veci, pretože mám tu... Tu toho zrovna moc nie je. Zapadne je tu aspoň jeden megabox, ktorého padne. Absolutné hovno. Ale 158 powerpointov, či čo to je. Jak sa to volá. Tu je ďalších 200, čiže... EVDs. O 500. To je celkom rýchle. Ja si zatiaľ povyberám presne tieto vecičky, pretože... Chcem dať na čo najväčší level, aby práve z týchto megaboxov mohlo padnúť na ňu gadgeta a star powerka. Čiže aspoň level 9 by som rád. Nemusela by byť furt posledná, ale však... Nejaký pin, bravo box... OK. Tak to je tá gadgeta, čo tam bola za liter v šope. Tie pootváram, pretože z nich je strašne malá šanca, že niečo padne. Čiže... Dáme to všetko Eevee. Nejakú postavu by to chcelo, počúvaj sa. Dneska aspoň jedna musí padnúť, čo? Čo povieš, daj like. Podľa mňa potom padne. Neviem sa pozrieť na nejaký level. 1900 coinov, to nie je úplne málo. To by mohlo stačiť na level 9. Akože... Brawl Stars je o leveloch. 1250 potrebujem, no. Akože je v pohode. Ale je to celkom prúser, pretože zoberie mi to 500 týchto srand. To je 3, 4, 5. OK. Na power 9 S. Tak, gadget a star power. Toto je dobrá vec. Toto je celkom fajn. Dobre, každopádne dáme si ju. A ideme pootvárať nejaké veci. Dáme big boxy najprv. Pretože z tých hací je celkom hovno šanca, že niečo padne. Stále to budem dávať Eevee, chcem ju... Fungus Chungus, okej. Okay. Chcem ju na desinu, možno aj na jedenástku, ale najskôr asi na desinu iba. Nič. Nič. Megaboxy si necháme nakoniec, klasicky. Pretože z tých je veľká šanca, že niečo reálne padne. Aj keď myslím, že je rovnaká šanca aj z bigboxov, aj z megaboxov, ne? A megaboxy to násobia, čiže... Teoreticky by mala byť väčšia šanca z megaboxov. Nič. Stále nič. Žebrák som. Akože nič moc zatiaľ. Sme bez postavy. Čeče. Je
ako ešte, že tu je toľko tých megaboxov. A tak aspoň jedna. Ociaká. Ociaká, napríklad taká piper. Že by? Presne tá jedna vec, ktorú som nechcel na tú Eevee. No tak mám do zbierky, no. Tam nehal Bravo Box jeden. 10 megaboxov. Že by, na prvú. To... Peťo. Dobre, 142, tak to dáme všetko. Všetko to dáme Eevee. Sedmičkovi, poď. To... Prdele práce, ale... Prečo až sem ma dáš, však tu je ďalší. Uá, hra. Bliká. Nebliká. Ok, pootváram najprv spodnú, potom hornú. Tak to tá hra chce, tak to tá hra dostane, no. Žebračina. Ešte budeme mať na konci opening, čiže... Let's fucking go! Šprouty! Je taký žebrák žebrácky, vyžebráčený žebrácky žebrák. A keby som náhodou nepovedal, tak žebrák žebrácky. No, 35, teda 34. No. OK, to je fajn. OK, that's it, right? Yep, that's it. Dobre, takže Power 9 Eevee na 0 trofejach. Podľa mňa to bude konečne fair. Neviem ešte, akým štýlom to chcem spraviť. Pretože rád by som do tohto videa nasúkal celých 600 trofejí. Aspoň 600, akože najradšej by som dal 750, ale tým, že sa mi podarilo s jednou postavou. A je to je tu. A už na nie na 750, lebo že aj skončila ona. Sranda. No konečne onu. Joj. Tuto druhú som síce chcel, ale nevadí, táto bude dobrá. Finally môžem ísť na 800. Asi ne, že? Takže predal som s tým 751, tuším, alebo 753. Každopádne. Samozrejme, solo showdown it is a let's go. Čo tiebe, jak to ničí tie trúly? Hrám s ňou prvýkrát, takže. Nemám China. Čo to dokáže tá postava? Ja viem, že je extrémne OP. Hlavne ničí botov, dobre. Fajne ničí botov. Je nejaký najbližší žebráčik. Dobre. Počkaj, ona vystrelí prvú tú veľkú? Aha, ona vystrelí prvú veľkú. Takže poslednú. OK. Fair enough. Ach, práško. No dobre, tak teraz takto vám to tu len nejak prestrihám. Čiže... Voila. A let's go. Pohodlne sa usadte, zoberte si popcorn. A ideme na to, nejakú montážku spravíme. Mne sa tak nechce už teraz to strihať. O bože.
nová mapa. Ó, sme bez vody. Dobre, chcel som z začiatku pušovať 600, možno 700, ale takto, 500 mi doslova stačí. Pretože hlavne zmenila sa tá mapa, čož, povedzme si úprimne, nie je úplne najlepšia mapa na Eevee. Není najhoršia, ale není najlepšia. Keď sa nespavneš doslova, povedzme tu nemáš 3 truhly, tak nemáš šancu. Lebo ja som sa spavnoval tu, kým som došiel sem, tu boli truhly, tak som skončil, hej. Už sa tam tipci rozjebávali, Edgarovia a tak. Každopádne, poďme si otvoriť ešte týchto pár vecí, čiže tu je pín, peňauze, bravo, hej. Toto ešte šupneme. Na dva big boxy. Dneska padla vôbec postava? Kamo, ja točím 2,5 hodiny, dobre? Môžem si nepamätať. Jo, kontajner. Všetky postavy, čo mám na 6, by som popravde mohol dať na 7, pretože mám 3800 goldov z nejakého dôvodu. Nech mám aspoň gadžety na nich. A že ich mám celkom dosť, ako halo. To je 5, to nič. Z toľko peňazí nemám. Alebo ma to tu srať, takže to riednem. Dobre. OK. Čiže. Tu mám čo? Megabox. 9, kámo, tak. Tam budú dve gadžety. Nie je to jasné. Díky za sledovanie dnešnej epizódy. Neviem, jak som to prestrihal, hovorím, točím to 2,5 hodiny, čiže som dosť unavený, som chorý, idem spať, ja už nevládzem. Idem spať, dobre? Daj mi pokoj. Tu máte Brawl Stars, chceli ste ho, máte ho mať, voilà, daj like, prosím. Prosím, ak sa video páčilo, daj like, ak nie, no, tak si podržíš do jeho plakého kuta. Ja sa mi lúčim, i vy tiež. Vesiate Batmana, hrávajte Pac-mana, pri ďalšom videu sa opäť vidíme, vlastne sa majte krásne. Pekný zvyšok rána, dňa, večera, noci, kedy to pozeráš a čau.